Mnohé deti kvôli chorobe nemôžu predvianočné obdobie, ale ani Vianoce stráviť doma. Priniesť im troška radosti v podobe darčekov pod stromček sa aj tento rok rozhodli zamestnanci spoločnosti Leony zo Starej Turej. Do Mijovskej nemocnice priniesli darčeky v hodnote 1310 eur. To je čistý projekt dobrej vôle proste ľudí z našej spoločnosti Leony na Starej Turej plus my, čo máme nejakých kamarátov známych, takže prispievajú v podstate všetci, kto môžu, kto chcú. Tuto sme tuším tretíkrát na Mijave a chodíme ešte do Trenčína. Celková čiastka je okolo 2,5 tisíca, čo sa nám podarila. Je to aj tým, že my to zberáme každý rok. Minulý rok vieme všetci, aká bola situácia, čiže tie peňažky nám zostali, keďže nebolo možné takto ísť do nemocníc. Takže to nám niečo ostalo z minulého roka a vlastne to, čo sa vyzberalo tento rok, tak sa pridalo k tomu. Tak sme to potom spojili, aby to bolo v globále väčšia suma a tým pádom sme si mohli viacej dovoliť nakúpiť, aby to spravilo väčšiu radosť a obdarovali sme dve nemocnice hodnotnejšie. Čo si si vybrala aké hračky? Pozri. Na čo? Povedz. Vojakov. Vláčik. A čo by si si od Ježiška ešte želal? Hacičo. My sme sa väčšinou zamerávali hlavne aj na tie deti, ktoré sú na tom oddelení, ale keďže vieme, že aj nemocnica potrebuje nejaké prostriedky alebo nejaké také vecné veci, ktoré im pomôžu v takej jednoduchšej práci, tak sme im vyzbierali aj na tento žiarič, aby tu mali čistejší vzduch bez baktérií a plus ešte chladnička, ktorá sa im zíde pre všetky mamičky. No momentálne máme na oddelení 8 detičiek, z ktorých, pokiaľ zdravotný stav dovolí, tak väčšina pôjde na sviatky domov. V podstate asi tretí rok, čo máme spoluprácu s firmou Leony, ktorá zabezpečila takéto vianočné darčeky pre našich pacientov, tak môžem len poďakovať všetkým zamestnancom a vedeniu firmy Leony, že nás si našli v regióne nemocnicu, s ktorou spolupracujú. Za to ešte raz v mene všetkých zamestnancov môžem len poďakovať.